Vybrali sme si trasu, ktorá súvisí s Magnou Via, to znamená, že veľkou cestou je to veľká kráľovsko-cisárska poštová cesta. No a po tejto trase sme si vytipovali 24 miest a obcí, ktoré navštívime s našou vandrovačkou, s našim vandrovným tímom. A sú to mestá a obce, ktoré súvisia teda s touto Magnou Viou, ale súvisia aj s tou tradičnou ľudovou kultúrou a s rozvojom cestovného ruchu, pretože tieto veci sa tak trochu snažíme dať dohromady, pretože jedno bez druhého nemôže v súčasnosti už nejak existovať. Cieľom vandrovačky je i prispieť k zápisu kráľovsko-cisárskej poštovej cesty Magna Via do svetového dedičstva UNESCO, a to nielen formou zdokumentovania, ale aj odovzdaním a osadením žulových dlaždic v obciach a mestách, kadiaľ táto cesta viedla. Jednou zo zastávok je práve aj mesto Martin a Múzeum slovenskej dediny, kde práve sa nachádza aj objekt prepriehacej stanice pri objekte z Moškovca. A tu nám bude vlastne osadená táto jedna z dlažobných kociek Magny Via. Práve u nás v Múzeu slovenskej dediny je objekt vozárne z Moškovca, ktorá v minulosti teda bola súčasťou tejto Magna Via a slúžila ako taká prepriahacia stanica. Skrátka takisto ako aj dnes ľudia cestujú, tak cestovali lenže iným spôsobom aj v minulosti. A práve na takýchto staniciach bolo možné si uschovať náklad, opraviť vozy, odpočinúť zvieratá a obyčajne takéto prepriahacie stanice stáli v blízkosti hostinca, kde teda sa mohli potom aj ľudia ubytovať v noci, prespať, najesť a potom pokračovať vlastne v tej ceste ďalej. S rozvojom železníc však tieto objekty postupne svoj význam strácali, no a dnes je ich stojacich už len pár a plnia prevažne funkciu ilustračnú či výstavnú. Pred chvíľočkou ste obdržali krásny kameň so značkou Via Magna. Čo to bude znamenať? Alebo čo by to malo priniesť našemu skanzenu? Tak ako som už povedala, ja dúfam, že to naozaj nás posunie niekde inde, trošku do takých širších súvislostí, že turisti nás už nebudú, dúfam, teda hľadať len podľa toho, že sme Slovenské národné múzeum, Múzeum slovenskej dediny, hoci teda to je veľmi dôležitá značka takisto, ale predsa len Magna Via ako tá stará cesta, ku ktorej sa vlastne projektovo toto občianske združenie vracia k takému tomu, isté, že už nie celkom pôvodnému zámeru, pretože ten pôvodný zámer už je inde, ale dnes zase vlastne po týchto cestách putujú turisti, tak dúfam, že k nám doputujú a že ich budeme mať vlastne čím tu privítať a očariť týmto skanzenom, ktorý je teraz naozaj perfektný, krásny.